mám 25 rokov a pochádzam z ďalekého východu. Študujem marketingový manažment podniku v Banskej Bystrici a už 6 rokov sa venujem neformálnemu vzdelávaniu, práci s mládežou a práci v neziskovom sektore. A na tomto tréningu ti poviem niečo na tému vnútrovedy. V dnešnom svete plnom inovácií a veľkých zmien je veľmi dôležité pracovať na samom sebe, pracovať na svojich silných a slabých stránkach a práve to je vitálne pre náš či už osobnostný alebo kariérny rast. Dneska si spravíme takú osobnú SWOT analýzu, ktorá možno nie je taká, ako si pamätáš z hodiny ekonomiky. A teraz ti poviem ako na to. Vezmeš si papier, a tu na takisto poprosím na všetkých, na ktorý si spravíš toto, veľmi jednoducho. A dáme sa len takéto začiatočné písmená a hneď ti vysvetlím, čo znamenajú. Takže S z anglického strength alebo sila bude slúžiť na naše silné stránky. A tu sa musí zamyslieť nad tým, v tom, v čom si dobrý, čo ti najviac ide, čo ti pomáha k tomu, aby si dosiahol svoje ciele. Takže to si napíšeme tu. Na opačnú stranu, keď máme tu dvojité V, ako weakness alebo slabá stránka, si zase napíšeš to, čo máš pocit, že máš nedostatky, alebo čo ti okolí vraví, že toto by si mohol alebo mal zlepšiť. A to si premietime na túto stranu. Napríklad za mňa, do svojich silných stránok si môžem napísať kreativita, tímová práca, líderstvo. Do svojich slabých stránok, čo sa týka napríklad mňa osobne, je zbrklosť, nerozhodnosť alebo rýchle strácanie koncentrácie. A ak budeš mať tieto dve časti, tak to si potom premietneme do druhej časti našej SWOT analýzy, kde sa pozrieme na toto O, čo z angličtiny znamená opportunities alebo príležitosti. A budeme rozmýšľať nad tým, ako naše silné stránky môžeme premietnúť do príležitosti v našom živote. Napríklad, moja kreativita sa môže prejaviť ako príležitosť pri kreatívnom riešení problémov, pri navrhovaní inovácií a podobne. Napríklad, moje slabé stránky, ako spomenutá zbrklosť, sa môže premietnúť do tzv. Threats, alebo obáv, alebo nejakých hrozieb v tom, že môže niekoho uraziť, môže niekomu ublížiť, alebo moja nepozornosť, alebo teda rýchle strácanie koncentrácie, je to, že nedokončím veci na čas, budem meškať, nebudem stíhať deadline. Takže tvojou úlohou je sadnúť si, vzať si papier, napísať si tieto 4 oblasti a porozmýšľať nad svojimi silnými stránkami, ako vie z nich ťažiť, a naopak o svojich slabých stránkach a nedostatkoch a to, ako sa môžu premietnúť v tvojom živote a čo ti môžu vlastne hroziť. Takže ďakujem veľmi pekne a prajem ti veľa šťastia pri vyplnení tvojej SWOT analýzy.